Stačilo, keď sme sa s niekým zoznámili, povedali, že sme z Rimavskej, tak otázka bola, vy ste tí gladiátori. Proste padlo to celkom dobre, že ideš niekde neznámy a zrazu ťa poznajú. S otcom sme to vymysleli, že by sme takto mohli nejakých gladiátorov poskladať. A vlastne sú to takí nadšenci, fanúšikovia, čo sme na cestách, takže kamaráti, známych a taká vlastne skupinka sme sa vytvorili. Je to len také zoskupenie nadšencov, jazdy na bežných cestách, na bežných komunikáciách. Tak v podstate zakladatelia, áno, boli sme v podstate ja s otcom. Oco prišiel s tou myšlienkou ako úplne prvý, že mohli by sme takéto niečo vymyslieť, partia. A takí úplne zakladatelia sme boli asi traja, ja, oco a vlastne Marcel. Bojujeme vlastne s tými nástrahmi na cestách a sami za sebou zvyšujeme tie limity svoje a tak, takže takí bojovníci sme my vlastne na cestách. Gladiátor, to sme vymýšľali doma, že aký si dáme taký nejaký názov, aby sme nenosili trička Adidas alebo Nike a dali si urobiť trička, čo nás vystihujú. Cesta je ako aréna, a my ako gladiátori. Od malička ma lákali motorky, ale ako som spoznal dobrého kamaráta, Peťa, mladšieho, tak on mal motorku a v kuse hovoril, že aké to je super, nech to vyskúšam, určite sa do toho dostanem, tak to ma tak viedlo k tomu. Je to partia super ľudí, ktorými máme spoločné viacej než len jazdenie. Stretávame sa vo svojich voľných chvíľach, chodíme do kina na večere, tak trávime spolu veškerý voľný čas. No aj sa cítim, aj nie. Keď jazdím sám, tak sa cítim dobre, lebo jazdím to svoje tempo, ale keď sú to aj ostatní chalani, tak veľmi nestíham za nimi, tak tý kúsok si hovorím, že no ešte je veľa vecí, čo zdokonalovať, ešte sa nemôže nazvať gladiátorom, ale časom si myslím, že to pôjde. Približne nás asi cca to pevné jadro je 10, ale v podstate úplne každý na Slovensku alebo zahraničí to je jedno, proste každý, kto je nadšencom superšportov, pretože nie sme klub, sme len takí nadšenci toho, takže... Ale to zdravé jadro 10 asi cca. Fanúšik motoriek a nadšenec som od 6 rokov, jazdil som približne do nejakých 30 a teraz na takýchto rýchlych motorkách jazdím 5 rokov. Prvýkrát na superšporta, respektíve na cestnú motorku som sa posadil pred 3 sezónami. Predtým v detstve, keď som bol puberťák, som párkrát jazdil na krose alebo na štvorkolke. Ako šofér som si sadol prvýkrát v apríli na motorku. Boli sme tento rok na Pezinskej Babe, tam sme vyskúšali tie zákruty, bolo tam super. Potom sme boli v Tatrách, sme vyskúšali, pol Tatier by som povedal, sme prebehli. Na Dobšinu zvykneme aj na východ, v podstate severovýchod, takže vlastne celé Slovensko. Najrýchlejšie, čo máme, sú tieto Ožďany pri Rimavskej Sobote, ale to je v podstate len taký trenažér, aby sa každý z nás naučil jazdiť v tých zákrutách, čo je tu ideálne. Zvykneme jazdiť na nejaké akcie v rámci Slovenska, nejaké zrazy sem tam. Túto sezónu sme už boli na pár zrazoch v Piešťanoch na dni otvorených dverí. Boli sme na karatuning party, kde sme boli podporiť kamaráta na šprintoch, boli sme na Boľkovciach, boli sme v Tatrách na výlete, boli sme v Košiciach na Illegal Nighte sa trošku ukázať, že aj my existujeme a tak po okolí viac menej potom jazdíme. Zvyknem aj sám chodiť napríklad na Dobšine, bol som v Bystrici, v Rožňave a takto ja som pochodil aj kúsok ďalej, ale väčšinou tuto zvyknem byť na Ožďanoch. Možno bude len zase niečo, čo sme prešli, nejaká Čertovica, len tu okolo je tiež Slovenská, ale ešte jazdiť, kým sa dá. Keď vyjde čas, počasie, tak určite sa ešte niekde chystáme do Tatier alebo niekde na Oravu na výlet pozrieť nejaké ďalšie dobré cesty. No hlavne veľa šťastných kilometrov odjazdiť. Túto sezónu plánujem už iba tuto zakotviť na Ožďanoch. Som spokojný, lebo naozaj tým žijú všetci, ja to nevrajím o mojej starkej, to je vlastne strašný fanúšik náš. Aj nám strašne pomáha, či psychicky, alebo celkovo, takže rodina to, chvála Bohu, znáša dobre. Nejak extrémne ma nepodporujú, ale tolerujú ma, čiže nebránia mi v tom, aby som robil to, čo ma baví. No moja rodina sa dosť aj bojí o mňa, keďže som tu aj spadol pred nejakou dobou, ale zmierila sa s tým a vidí, že ma to baví, tak ma nechajú tak.
My sme vlastne s Fotrikom fanúšikovia Kawasaki Ninja, takže ja mám konkrétne typ superšportu Kawasaki Ninja ZX-10R ročník 2014. Mám Kawasaki ZX-10R, rok výroby 2009, takže a som s ňou maximálne spokojný. Jazdím na Suzuki GSX-R 750. Jazdím na Honde CBR 125R. Vidím všade Palužoku. Poď so mnou zachrániť sa tiež, ak nie tak veľký tlak stane. Vidím všade Palužoku. Bežím od ťa rýchlo, ako sa dá. Nechcem byť tohto súčasťou, posledný vlak nám odchádza. Kráčaš mi smelo oproti, odstaviť čo ti nehoží. Predvádzaš lepké divadlo, na ktoré nie som zvedavý. Ukáž mi, čo si dokázal, potom si už sa otváraj. Prvýkrát som sa posadil na motorku niekedy v detstve, okolo 6 rokov. Prvýkrát som sa posadil ako malý, no len som mal požičanú motorku, lebo rodičia mi nedovolili kúpiť. Tak v 23 som mal prvú svoj motor. Keď som mal asi 7 rokov. Bola doma babeta, tak som ju ukradol otcovi a utekal som na nej. Asi 10 rokov dozadu. Videl som ostatných, sa mi to zapáčilo. Ako od malička som furt pozerával akože MotoGP televízore a sa mi to veľmi zapáčilo. Vždy sa mi páčili motorky. Od malička som sa chcel ako voziť sa, nepretekať sa. Čo ja viem, čo som mal 7 rokov na babetu otcovu. Tam ten pán vzadu za mňou. Toto je? Rastio, Svoreň. Ako chlapec strašne dávno a potom dlho nič a teraz na staré kolená vlastne som sa pustil zase do motoriek. Akože je to paráda pecka. Na okruh ma viedlo hlavne to, že je to tu podstatne bezpečnejšie. Môžeš zaťahovať, koľko ťa hlava pustí. V podstate kvalita ciest. Co to je ako šport? Tu sa človek môže oddať tej rýchlosti naplno, môže vyskúšať, čo tá motorka dokáže. Proste nemusí sa báť, že ho prejde kamión alebo niečo. Vyskúša si brzdenie, klopiť môže, lebo sú tu padacie zóny, kde sa nič nestane človeku, keď spadne. Tu je to bezpečnejšie a lepšie. Podľa mňa radšej, kto si môže dovoliť, tak nech si sadne a má rád superšportové motorky, nech si sadne na superšport, nech si vyskúša okruh a tam to uvidí, že oveľa lepšie to bude ako na ceste. Človek si môže dovoliť iné veci ako na ceste. Tak hlavne je to adrenalín, ale človek sa cíti bezpečnejšie trošku na tomto okruhu. Z tých výjazdových zón, čo sú tu, to na ceste nemáš, je to hlavne o tej bezpečnosti. Hlavné je, že z toho okruhu sa väčšinou vraciame s úsmevom na tvári a to je najdôležitejšie. A máš nejakú upravenú motorku alebo na čom jazdíš, ak mi vieš povedať? No, obyčajnom na háči zatiaľ. Nemám nič upravené. Tie naše motorky vlastne sa od tých totálne sériových motoriek až takým ukrutným spôsobom nelíšia. Nemáme svetla, sú to kapoty len z laminátu, ktoré sa ľahko opravujú, keď človek spadne. Podvozok je iný, je natúžšie nastavený, samozrejme, že pneumatiky, brzdy sú silnejšie. Racingové kapotáže sú tam, hej, iné racingové stupačky.
na iných gumách sa jazdí. Ja osobne chodím na bežnej motorke, neupravenej. Iná motorka je na cesty aj na okruhy. Iné nastavenie, tvrdšie nastavenie na okruh. Zážitky, aké máš? Ja dobre. No. V podstate som zažil kopec pozitívnych zážitkov na ceste, kopec negatívnych a takisto je to aj na okruhu. Nejaký zlatý pohár sa nájde, takže nejaká bedňa bola minulý rok. Mám aj dobré, aj zlé zážitky, aj pády. Ciele do budúcnosti, alebo chceš sa niekde posunúť? Pokračovať v hobby, jazdení. Ja to beriem skôr ako hobby a vravím, je to skôr o tom, že sa sem prísť povoziť, trošku sa tu unaviť a potom ísť spokojný, vysmiatý domov. No a ideme vyskúšať prvý pretek, taký enduranceový, to je 3-hodinový. Dvaja ideme ako za jeden tím. Ideme to vyskúšať, v živote sme to nejazdili, je to 3 hodiny jazdenia, tak uvidíme, koľko vydržíme a aký sme tam dobrí. Amatérsky si takto zajazdiť, čo najviac, ako sa len dá, a zabaviť sa. Len čisto hobby. Starý som na tia. Tenký. Iba ako hobby, pre seba. Ja už na to mám svoj vek. Na súťaž nie, ale určite na takom superšporte si zajazdiť ešte viackrát na okruhu. Ja už v mojom veku to už veľa nedokážem na tej motorke, ale takto zajazdiť si na pohodu. To robím ako hobby a mne to stačí ako zábavu. Takto chodím na ryby, takto chodím motorkovať za... Nevieš, kam máš ísť a nevieš, čo budeš robiť. Na tvojej púšti sucho, zostal si sám, bez kvapky vody. Odpočil si z cesty, stratil si smer, si ako štvaná zver. Bojíš sa smrti a bojíš sa žiť, nemôžeš utiec, ani sa skryť. Proti betónovej stene, dobrovoľná bolesť, dobrovoľné utrpenie. Aj keď viete, ideš sám proti sebe, bežíš ale hlavou proti betónovej stene. Proti betónovej stene, dobrovoľná bolesť, dobrovoľné utrpenie. Aj keď viete, ideš sám proti sebe, bežíš ale hlavou proti betónovej stene. Ťa drží a nevie sa brániť, ťa späť a chce ťa zraniť. Teraz už vieš, že sa to nedá, nemôžeš odolať a pokračuješ. A dobre vieš, kam smeruješ a čo ťa čaká, nemôžeš zastaviť, ďalej utekáš. Proti betónovej stene, dobrovoľná bolesť, dobrovoľné utrpenie. Aj keď viete, ideš sám proti sebe, bežíš ale hlavou proti betónovej stene. Proti betónovej stene, dobrovoľná bolesť, dobrovoľné utrpenie. Aj keď viete, ideš sám proti sebe, bežíš ale hlavou proti betónovej stene. Kedy si prvýkrát tak sadol na motorku? Asi som mal tak 5 rokov. Tak asi v 4 rokoch, približne tak, okolo leta. Až sa počíta aj pionier tak v nejakých 11 rokoch, ale na takú vážnejšiu asi od 15 som si kúpil prvú krosku. Mám 12 rokov a sadol som si, keď som mal 4 roky na motorku. Tak v 4 rokoch som sedel prvýkrát na motorke a otec ma na to nahúckal, dá sa povedať. Tak naviedol ma to viac menej ocino, lebo
4 kolesá sú bezpečnejšie podľa rodičov a začalo ma to baviť, keď už som na tom začal jazdiť. Mamin brat a kamaráti. Oco jazdil dlhé roky, takže aj to ma trošku viedlo. Oni tiež stále boli motorkári, croskári, takže baví ma jazda v blate, v lese, skoky. Rodičia ma k tomu ako navigovali. Mi kúpili od 4 rokov motorku a začínal som ešte na takej malej. Prečo si sa rozhodol pre crossovú motorku a nie, dajme tomu, cestnú? Pre crossovú motorku som sa rozhodol spätne asi tak 10-15 rokov, kde sa mi to enduro veľmi zapáčilo. Chodievali sme vtedy veľmi veľa na túry do prírody s partiou, takže vtedy sa mi to zapáčilo. Predtým sme chodili na cestných motorkách na zrazy, ale problém bol hlavne v cestnej premávke, keď človek chcel rýchlejšie zajazdiť, bolo to veľmi nebezpečné. Tak potom som prešiel na to enduro a neskôr na cross. Supermoto by ma bavilo ešte určite. Aj nad tým uvažujem a aj cestnú by som si chcel kúpiť niekedy. Na cestných motorkách má baví tá rýchlosť a tú presnosť jazdy a na motocrossovej zase to je ako keď do posilovne chodí človek, takže musí veľmi makať na nej a aj vedieť jazdiť, aj mať kondičku, proste musí viac trénovať. Namiesto iných športov tu je určite viac toho adrenalínu, rýchlosti, letov, skokov, asi preto. Na akej motorke jazdíš? Teraz momentálne mám 250 CRF crossu. Je nejaká upravená, alebo má vyšší výkon? Nie, nie je upravená, je to sériová motorka, aby čím vyššie náklady boli na údržbu. Yamaha 250. Mám tam ladený výfuk, tlmiče sú ladené trošku. KTM SX 185. Jazdím Hondu CRF 250. Je to ostrá cross, mám spravený na motocross, mám aj motor upravený, mám iné tlmiče na tom. Kawasaki KXF 250, štvortakt. Jazdím na Yamaha EF 450, rok výroby 2005. Je nejak špeciálne upravovaná, alebo aký je rozdiel medzi klasickou, hej, štvorkolkou a touto tvojou? Tak sú na nej domontované nášlapy, predné plynové tlmiče, má ešte nejaké úpravy z vody a výfuk. Robíš to aj súťažne alebo len ako hobby? Snažím sa aj súťažne, len nevychádza vždycky tak, ako má. V rámci voľného času hobby a relax. Beriem to tak medzi hobby a medzi súťažne, že kúsok vážnejšie to už beriem, ale na pretekoch som nebol, iba tuto. V rámci hobby a keď je tu nejaká súťaž na okolí, tak si idem zajazdiť, ale nič profi. Dosiahol si už aj nejaké úspechy, keďže si spomenul, že jazdíš súťažne? Tak minulý rok som bol tretí na majstrovstvách Slovenska a tento rok som sa pokúšal, ale nevydalo mi. Tieto regionálne som pár povyhrával. To už bolo dávno síce, ale pár sa mi podarilo aj vyhrať. Ale najväčší úspech je v slovenskom pohári, som bol na 3. mieste celkovo. Bol som prvý, keď tuto sa jazdil veľkonočný pohár. Tuto na Včelnici som povyhrával v junioroch skoro stále a pred rokom som vyhral aj v hobíkoch, ale tento rok sa mi to nepodarilo. Najzážitok, ktorý máš z tohto športu? Najzážitok určite 6-dňová v Košiciach, keď bol motocross preteky. Prišli tam svetová špička a na tej trati to bolo paráda sa na nich pozerať. Najväčší zážitok mám asi, keď môžem vyskočiť na skoku a pozerať sa všade a letím ako vták. Neviem, zážitkov je tam veľa. Aj zlých, aj dobrých. Máš nejaký cieľ, čo sa týka motocrossu? No, ako cieľ už taký pri motokrose nemám, takže väčšinou tie endura a sem tam na trati sa povoziť kvôli relaxu. Určite by som chcel dosiahnuť, že by som sa stal majstrom Slovenska a poprípade aj niečo lepšie. No, chcel by som ísť ešte pár závodov, alebo jeden seriál závodov na budúci rok. Je to MX4, keďže už budem mať 40, čo sa už ťažko chváli s tým, ale je to na 40 rokov a tam by som chcel ešte skúsiť niečo pojazdiť. Určite by som raz chcel byť aspoň lepší jazdec, ale svetový to sa nedá povedať, to je na inej úrovni by som musel byť už teraz. Robím si vlastnú trať teraz, pracujeme na nej, takže v budúcnosti by som ju chcel dať trošku do povedomia ľudí, nech sa viacej akože tam jazdí a chcel by som to dotiahnuť tak, že by sa tam robili aj preteky. Otec ma v tom podporuje, aj mama. Chcú ma v tom podporovať hlavne preto, že viac menej z otcovej strany celá rodina bola pretekárska, jazdili na autách, na motorkách. Tak mamina nie je moc rada, ale ocino je rád každopádne. Tak akože sú radi, samozrejme mama sa bojí, ale tak už si zvykla za tie roky. Kam všade chodíš jazdiť? Semka na trať, potom v Čerenčanoch je ešte jedna trať a tam iba. Momentálne len v okolí Rimavskej Soboty, lebo nemám veľa času. Tak chodíme okolie, tuto, Banskobystrický kraj, do Maďarska sa občas ide do Visonty.
A tak, len na okolí väčšinou. Tento rok som zatiaľ nebol jazdiť nikde, keďže štvorkolku sme museli dať do stavu, aby som vôbec na nej mohol pretekať. Čo mi povieš o tomto okruhu, čo je na Včelinci? No je to tak stredne rýchla trať, veľmi dobrá, kúsok rozbitá, ale to pomôže na tréning určite. Je tu spústa tobogánov, lavíc, odskokov. Je to technická trať, je ich na Slovensku málo, takže som spokojný, že na také môžem trénovať. Je rozbitá, ale ja to beriem ako plus, lebo keď aj pozerám, ako jazdia, tak vždy sa učia na rozbitých tratiach, aj tak pred pretekmi sa vždy upraví, takže ja dávam iba plus tejto trati. Mám asi taký odkaz, že každý, aby prišiel sem na trať motošportu Rimavská Sobota. A hlavne to odporúčam mladej generácie, aby sa naučili základné veci v motokrose. Určite sa nebojte, treba to vyskúšať. Nemusíte sa báť toho športu, je to dobrý šport adrenalinový. Treba to vyskúšať, je to sranda, netreba sa báť. Treba jazdiť, netreba sa toho báť a treba robiť všetko preto, aby sme boli veľká skupina. Kedy si sa prvýkrát posadil na motorku? No, v 10 rokoch. Tak to bolo možno v nejakých, neviem, 10-12 rokoch. Mali sme doma pioniera, takže tak potajomky, keď rodičia boli v práci. Sme to s bratom vytiahli. Asi keď som začal chodiť, by som povedal, neviem, tak vážnejšie na motorke. Asi som mal tých 9 rokov. Čo k tomu naviedol, alebo prečo si sa rozhodol práve aj motorku? Motorku? Keď som bol menší, tak ma to fascinovalo, tie motorky. A som si aj tak povedal, že raz budem motorka a nakoniec som. A ku šprintu ma doviedol Ondra Cerovský. A ako ma to chytilo, tak som začal šprintovať. Odjak živa mi boli cestné jogurty blízke. Organizovali tu na dvojprúdovke niekedy asi v 2005. zrýchlenie SK, ten prvý šprint a tam som sa zaregistroval a vtedy to začalo, vtedy ma to chytilo. Na aké motorke jazdíš? Yamaha F6, ročník 2007. Táto hneď tu za mnou.
konkrétne jazdím na nej aj riadne bežne po ceste a využívam ako aj na šprinte. Je trošku upravená viac menej, ale tak je upravená, že čo povoluje vlastne predpisy. Vlastne. No, to je čo napríklad? No tak mám tam z vody, ostatné je tajne. Teraz jazdím na Suzuki GSX-R 750 a ešte zavšie na Ninja ZX-10. Mám dve motorky. Na Slovensku by mohla byť ešte viac upravená, ako ju mám, ale v Maďarsku sú prísnejšie kritériá, nechcem to stále prerábať, čiže mám ju menej upravenú, ako by som mohol mať. ZX-10 Kawasaki. No je znížená a má robený motor. Ako je to finančne náročné, tento šport? Určite menej ako okruhové jazdenie. Nepotrebujeme toľko gum. Akurát spojek trošku viac odíde, ale už keď do toho príde človek, tak už potom aj tie spojky sa dajú pošetriť. Je to dosť, lebo guma sa tam dosť dere, lebo pred šprintovaním zohrievam, tým sa dere, spojka tam dosť často odchádza. Ale ostatné veci to nie je až také. No a ešte keď tej úpravy, keď ešte nie je upravená motorka, tak to je trošku finančne náročné. Jazdíš aj nejak súťažne, alebo bereš to len ako v rámci nejakého hobby? Beriem to trošku vážnejšie, jazdím za ako Slovensko, šampionát, maďarský šampionát, bol som aj v Česku. A asi tak 2,5 roka sa venujem už tomu, takto šprintujem. No, jazdím súťažne, áno. Túto sezónu, kde si bol túto sezónu jazdiť? Tak Maďarsko, Slovensko chodím. Tento rok som nebol v Česku, minulý rok som bol. A väčšinou to Maďarsko, tam je najviac pretekov. Aj taká vyššia ako konkurencia, by som povedal. Tento rok som jazdil 5 šampionátov rôznych, 2 slovenské a 3 maďarské. Ja jazdím len Slovensko. Čo na to tvoja rodina, že sa venuješ takémuto adrenalinovému športu? No tak podporujú ma v tom, ale už im dosť doma chýbam, takže už to budem musieť trošku pribrzdiť ďalšie sezóny. Na začiatku veľmi neboli nadšení, ale potom to môjho otca ako veľmi chytilo a chodí som mnou. By som povedal, že taký menší manažer. V pohode, chodia som na preteky, keď vedia. Najväčší úspech, aký si dosiahol? No, to bolo asi akurát tento rok. Som taký najspokojnejší na tom najprestížnejšom podujatí, čo je v Maďarsku, Kunmadaras. Sa mi podarilo na obidvoch motorkách zvíťaziť celkovo ako majstra celoročného a vyhral som aj súťaž v rýchlosti, v maximálnej rýchlosti na 1200 metrov. Aká rýchlosť? 274,5. Bol som vicemajster Slovenska v trade s tisíckami. Predtým som mal aj 606 Kawasaki. A to som tiež podarilo byť vicemajster. Tak som asi dvojnásobný majster Slovenska, dvojnásobný majster Maďarska a celkom sa mi darí, takže... Taký najväčší zážitok, aký máš? Vedel by si mi o nejakom porozprávať, povedať? Najväčší? To bol asi tento rok. To bol, keď sme jazdili, čo vedľa mňa jeden šprintoval, tak sa mu zasekol plyn, dostal to na zadné koleso a dostal sa na moju trať. Keby si to nezbadal, tak buchne do mňa a by sme spadli. No s touto motorkou poslednú dobu mám samý zážitok pred každým pretekom. Furt sa jedá, čo stane alebo na preteku, takže mám ju zo pár. Naposledy som ešte aj Vaňu rozbil na Svidníku, takéto neurobné letisko. Čo by si chcel dosiahnuť v tomto športe? Už som možno dosiahol to, čo som chcel. Už niekedy pred pár rokmi som manželke povedal, že keď vyhrám ten Kunmadaras, tak budem spokojný, že môžem umrieť. Ale už som ho odtedy vyhral dvakrát, takže... No už som asi dosiahol, bol som majster nie Maďarska, ale všetkých motocyklistov v Maďarsku. To je za najviac získaných bodov. Čo sa týka šprinterstva, teraz isto si dá minimálne rok pauzu. A potom sa uvidí, čo bude ďalej. Čo by si chcel odkázať fanúšikom, okrem svetového mieru? Nech sú šťastní. Nech to prídu vyskúšať. Držte palce.
Kedy si tak prvýkrát sadol na motorku? No, mal som asi 5 rokov, keď ma Vlado Smugala posadil pred seba na nádrž na 3,5 a previezol som sa po ulici a nejakých pár metrov ma nechal samého držať riaditka, takže to bol zážitok a v podstate na ulici sami motorkári, takže som sa nejak dostal k tomu prirodzene. Asi 14. To už bolo dosť dávno. Neviem presne, 18, 19, dosť pozde. Videl som na dvore behať chalanov, tak ma to tiež chytilo. Na aké motorke jazdíš? Honda Varadero 1000. Teraz je to 1000 Varadero, viac menej na tú turistiku stavané a s tým som spokojný. Ducati 1200 Multistrada, vidíš ju tunak, táto červená. Teraz momentálne taká raritka, to je Royal Enfield. Kam chodievate na týchto turistických motorkách? Po Európe, hore-dole. Momentálne už iba tak tunak po okrese, čo je ináč celkom pekné a maximálne tak teraz som bol na zraze v Komoči. Takú ďalekú cestu robíme Chorvátsko, väčšinou Rab a okolie, ale aj do Čiech a na také známejšie miesta. Rumunsko, Albánsko, Nórsko bolo tento rok. Koľko jazdíte? Vieš čo, záleží to od tej situácie, kedy kto ako môže. Od 4 do 6, 7. Zvykneme tak 4. Tak 4, tak stabilnejšie. Máš nejaký taký najzážitok z týchto tvojich ciest alebo turistík? Tak bolo ich určite, že viac. Jeden z nich, keď nám presne za hranicami v Chorvátsku kľakol motor na Adovom čopri, takže no, to je jeden z nich. Keď sme spadli v Bosne na motorkách v zákrute, takže asi. Určite aj príroda, také príjemné zážitky s ľuďmi, alebo tak v cudzine človek, keď si nevie pomôcť, tak to je také Človek sa dostal na miesta, o ktorých predtým iba sníval a proste zrazu tam bol, takže to sú určite najsilnejšie zážitky. Koľko kilometrové trasy si zvyknete dávať, alebo ako zvyknete jazdiť? Viac menej nejakých 3, 4, 5 dní, sem tam aj dlhšie. A tie trasy nejak 2500, 3000 kilometrov. Tak sezónne do 15 000, 12, 13, 15. A čo na to tvoja rodina, že chodievaš takto na niekoľko dní preč a zdolávate niekoľko tisíc kilometrov? Za tie roky si zvykli a vždy to berú s úsmevom. Akceptuje to jednoducho. Že by to nejak vyslovene podporoval, asi nie, ale akceptuje to a to je hlavné. Zvykli si. Zvykli si, čo majú robiť? Sú s tým zmierení, v pohode. Ktorá krajina sa ti najviac páčila? No, mne sa strašne páčil stred Turecka, len je to strašne ďaleko, proste je to oštera sa tam dotrepať na motorke a tu zase najbližšie, čo sú veľmi pekné krajiny, tak je Bosna a Albánsko. Perfektne sa jazdilo v Čiernej hore, Durmitor, tam by som sa ešte chcel vrátiť. Túto sezónu ešte, kam by si chcel, ktorú krajinu navštíviť, kam by si chcel previesť? Ešte tento rok by som mal ísť podľa všetkého na ten Rab, na ostrov Hvar, kde by sme mali pomôcť domácemu s vinobraním. Pokiaľ by sa zmestilo do počasia ešte, tak pár dní Rumunsko určite. Ešte by sme chceli urobiť nejak Rumunsko, Fagaráš. A v podstate už ani nie, ja si už iba tak užívam. A tým pádom mám motorku už čisto na zábavu a za to aj mám motorku, akú mám. Prešiel si už viacerými druhmi motoriek, zvažuješ ešte nad nejakým iným motošportom? Nie, ja už som si svoje odkrúžil na okruhoch, takže mne už stačí táto turistika a sem tam nejaký zraz. No v podstate ja som mal, dá sa povedať, všetkým druhým motoriek, no je pravda, že na okruhu som nikdy nejazdil, to ma nejak nelákalo, respektíve mám rešpekt pred tou rýchlosťou. A čo sa týka motokrosárov, v podstate človek na tých enduro výletoch fakticky v tej šotonine, v blate, kde v dedinách, v albánskych horách, to je takisto vlastne má tie skúsenosti. Len je samozrejme na ťažšej motorke a ide pomalšie. V podstate nejak sa ja neuzatváram, vyskúšam si v podstate hocičo rád si sadnem na hociakú inú motorku, ale že by konkrétne, no nedá sa si časovo a finančne všetko. Takže asi táto turistika ostane. Ty jazdíš aj na okruhoch, čo ťa viacej baví, okruhy alebo turistika? Aj to je tak narovnako. Čo by si chcel odkázať fanúšikom? Svetový mier! Samozrejme svetový mier, no. No nič, treba jazdiť proste, kým si môžete užiť vietor vo vlasoch, lebo tie vlasy raz odídu.
pohľadu histórie klubu v podstate mi povedzte niečo, ako vznikol váš klub a kto ho založil? No, založili sme to spoločne, tak sme chodevali veľa, akože viacerí na zrazok, do Maďarska, na Slovensku, všade a sme sa rozhodli ešte so Žirafom, s Lacom Žirafom, že dobre by bolo založiť si nejaký klub. Ako ste prišli k tomu názvu, že Good Dogs? To vlastne vymyslel Laco Žiraf. No, Božie psy. Božie psy. Kde ste boli proste všade a na zrazy, že či chodievate a kam? No, tak chodevame na Slovensku hlavne do Maďarska a na Slovensku, takže od Šíravy až na Jászentandráž, ktorý z nás bol už aj v Rumunsku. Nejaké zážitky? Tak to by Peko vedel povedať zážitky. Zážitkov je veľa, ale nie sú. Nemôžu sa spomínať v tomto programe. Ale nemáš taký zážitok, čo ti tak utkvel v pamäti? Veru, že v pamäti mi nič neutkvieva. Dobre, no. Boli ste teraz túto sezónu niekde? Boli sme v Maďarsku, na Jászentandráši. Na Šírave, na Zemplínskej Šírave, v Komoči. Takto z nás bol na... Porovnali sme boli u nás. Kurinec. Tisafojodvár. A jazdíte len na zrazy, alebo zvyknete robiť aj nejaké jazdy po Slovensku, alebo proste niekde inde? Podľa toho, kto takto z nás jazdí len na okruhoch, takto jazdí len tu na okolí, alebo len na zrazy. Takto čo napadne jazdí to. aj na dlhšie trasy, akože na turistiku. Na aké motorke jazdíš? Ja jazdím na Honda CBR 600F. Je to taká športovo-turistická motorka. Janči, ty jazdíš na aké motorke? Kawasaki Z800. A ty? VTR 1000 Honda. Koľko kilometrov ročne robíte, alebo takto za sezónu? Tento som bol na Malte iba, lebo som miešal Maltu, ale čo ja viem, tak 3,5 tisíc kilometra možno. A ty príjemne tých 6-7 tisíc. Boli časy, keď som jazdieval aj 22 000 kilometrov, ale teraz 3 tisíc. Čo je dobré na zrazoch? Zábava, partia a programy. Nedelu nenafúkaš cestou domov. Šantenie. Treba to zažiť a... Čo na to rodina, takto, že jazdíte proste, hej, a či vás podporuje? Áno, so mnou chodia aj manželka, aj deti, takže... Ja tiež podporujem, chodieva aj manželka, aj dcera na zrazy. Mňa tiež podporuje, ale nechodí na zrazy, ale chodí si so mnou zajazdiť takto, keď sa vybereme na výlet. Kam by ste chceli ísť ešte tento rok alebo túto sezónu? Túto sezónu tu u nás ukončiť túto sezónu a potom ako počasie povolí, takže... Ja sa ešte určite chystám ešte do konca októbra, určite aj na nejakú väčšiu výpravu, aspoň na tých 200-300 kilometrov. Ja sa preveziem s ním. A keďže ste klub, príjmate ešte do klubu nejakých ľudí, alebo ako? Čo plánujete v budúcnosti? Skôr sympatizantov, takto členov už asi veľmi nie. Tak sme tak 10 a to je tak akurát stačí. Máte nejaký odkaz pre fanúšikov motoriek a tak ďalej? Čo by ste im chceli odkázať? Šopra si nekúpte. Tak hlavne treba jazdiť opatrne, mať rešpekt akože pri jazdení. Nerobiť zlé meno motorkárom. Áno, nerobiť hambu. Treba to vyskúšať a uvidíte.
Thank you.